Lord. Ale podľa ich neviem, či dva jazyk. Preto som ja zostal zaskočený, že či nebude náhodou mluvová ona. Áno. Ej, preto som... Pozrem to podľa mňa, podľa... No ale aspoň zašikal. Ale pozrem si to teraz, lebo podľa mňa, podľa starého, bolo trikrát. Opakovať. Áno, trikrát bolo. Áno. A teraz podľa ich, neviem, či mi dva. Pred! Nám prichádza dvojica číslo 4, čo je Jozef Mlinka, golem Hronský Prameň a dvojica s číslom 5, Jozef Sikora a Amira. Prosíme, aby sa pripravila dvojica číslo 6, Branislav Ondrka, Berenda Kataleja Kingdom. Takže tieto dvojice poprosíme, aby sa pripravili. Ovládateľnosť 8. Takže... Psík trošku reaguje neskôršie na povel, pri otáčaní trošku nám tam odbehol pri obrate vpravo. Aport bohužiaľ 0, kladina 6, tam nám zoskočil 2 plus 1, takže zoskočil nám z troch štebiel, ešte to bolo vysielanie 6. Napravo nám pekne vyšiel, všetko v poriadku, naľavo nám vyšiel síce rýchlo, všetko v poriadku, len na hranici toho terču. Takže 6, privolanie pekné, 10. Takže štátovné číslo 5, pán Sikora, ovladateľnosť 9, tam psovod nám
vieme čo, takže to. Kladina vysoká 6, pekné rýchlo len tie. Tam takisto nepriamo, nepriamo plus povely. A no, a ešte to bolo tie. Toto privolanie bolo 8, bolo mierne také silnejšie tlapnutie, takže vina psovoda, dal som mu 2 body dole za to. Nastúpiť dvojicu číslo 6. Pozrieme dvojicu 8 a 9. Výsluh figuranta vyhľadaný. A my už vidíme, že máme nastúpenú 75 bodov. Vystavenie 10, prehliadka 2, tam hrubá chyba bola napadnutie a opistenie miesta, takisto výsluh 2, doprovod 2, predbiehanie dosť, stráženie figuranta 22, tam sa nám zákuze trošku, stráženie v poriadku, ale zákuze sa nám tam pustila trošku dolu.
naplnený čas zákusu. Zadržať. A samozrejme, že hneď poprosíme, aby sa pripravovala aj dvojica číslo 5, že nastupuje dvojica číslo 4 a pripravuje sa dvojica číslo 5. Prepad pri doprovode, razancia poriadku, zákus, len trošku je nervózny, pri tých zákusoch. Stráženie figuranta, takisto razancia v poriadku, všetko. Stopa! To sa nám podarilo vybaviť. Super. Vy všetci účastníci tohto víkendu, týchto majstrovstiev Slovenská republiky Zväzu športovej kinológie a Slovenskej únie chovateľov nemeckých ovčiakov. Športovej kinológii, už som to hovoril, že vďaka tomu, že ste disciplinovaní a že nastupujete všade tam, kde máte o toľke, že sa správate tak, ako sa správate, tak tento víkend prebehol veľmi hladko, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Všetci ste boli statoční, snažili ste sa, ale ako to býva, stupeň víťazov má 3 miesta. Za tretie miesto odovzdá pán rozhodca Ivan Palec a odovzdajú dvojici so štartovným číslom 3, Darinke Minárikovej a Roni Lubinov, Slovákia, belgický ovčiak, Sučka. A tak to aj skončilo, môže mať z toho radosť. Nezmestíte? Ako som spomínal, cenu odovzdáva pán rozhodca Ivan Palec, ktorý rozhodoval oddiel B, čo je poslušnosť, a oddiel C, obranu. Dvojicu so štartovným číslom 10 a to je Robert Hurár a jeho Mahmed s nekalým úmyslom, čo je psík nemeckého ovčiaka z Free Teamu. Cenu odovzdá pán rozhodca Ivan Párička, ktorý tento víkend rozhodoval oddiel A. No, a na prvé miesto, ktoré sa rozhodlo doslova v poslednom cviku podielu C, prichádza dvojica so štartovným číslom 8 a to je Andrejka Pavlíková a Rita Getpet, čo je Sučka nemeckého ovčiaka z
kinologického klubu Bebrava Krupina. A cenu odovzdá predseda kinologického klubu športovej kinológie Jožko Juhás. Ale by som si to dal na krk. Takže táto víťazná trojica si teraz prevzala poháre za prvé, druhé, tretie miesto. Tak máme aj pohár Zväzu športovej kinológie. Čiže majster Slovenska Zväzu športovej kinológie pre rok 2024 sa stáva Andrea Pavlíková a Rita Getpet. Môžem spomenúť, že tento pohár nemusel byť odovzdaný, musel sa splniť limit bodový, čo sa podarilo. Takže nielen tento pohár, ale aj pohár majstra Slovenskej republiky za Slovenskú úniu chovateľov nemeckých ovčiakov získava takisto Andrea Pavlíková a Rita Getpet. Odovzdáva takisto pán magister Juraj Staudinger. Naozaj veľmi pekné ocenenie, sme rozmýšľali, či to tak bude, nebude, pretože pohár Suchno nemusel vyhrať. Teda musel vyhrať nemecký ovčak, ale zväz športovej kinológie mohol vyhrať aj belgický ovčak. Nakoniec je to na jednom psíkovi, čiže veľká gratulácia a veľký potlesk. Tak ešte. Takže ešte odovzdáme slovo pánovi prezidentovi zväzu športovej. Vážené dámy, vážení páni, vážení priaznivci športovej kinológie. V mene mojom aj v mene mojich kolegov v rámci prezidia Zväzu športovej kinológie Slovenskej republiky, ako aj predsedníctva Suchno, by som veľmi pekne chcel poďakovať nielen vám, kinológom, ktorí ste zúčastnili tohto preteku, ale predovšetkým organizátorom tohto preteku pod vedením pána Juhása a celému kinologickému klubu, alebo klubu športovej kinológie Tekovská Breznica, a povedať vám veľmi pekne ďakujem a prajem veľmi veľa úspechov všetkým, nielen kinológom, ktorí dneska závodili, dneska a včera, a ktorí vyhrali, ale aj celému kinologickému klubu prajem veľmi veľa takýchto veľmi pekných a podarených akcií. Ďakujem vám. A teraz slávnostná chvíľa pre vás všetkých, ale hlavne pre víťazov tohto víkendu. Rozhodca Ivan Párička sa rozhodol, že udelí cenu rozhodcu. My nevieme, kto to dostane, on to vie a on nám to aj povie. Odovzdávam mu týmto pádom slovo. Rozhodol som sa v rámci podpory národného skúšobného poriadku oceniť jedného z vás, ktorý ste dlhoročným účastníkom, ste aktívnym členom svojich štvorových miláčikov. Dlhodobo pripravujete v zmysle skúšky SVV 3 na najvyššom stupni a pre mňa, ako pre rozhodcu, je dôležité, že vystupujete v rámci fair play a športovo. Rozhodol som sa pre pána Tibora Sileša. Tak veľmi pekne ďakujeme. To je pekné gesto od pána rozhodcu. Čo dodať na záver dnešného dňa? Ešte dodať toľko, že každý z vás, ktorý tu je, ako sme spomínali na začiatku tohto nástupu, že si zaslúži velikánsku odmenu, naše baby, aby každému účastníkovi za to, že ste dali si tú robotu, pripravili ste psíkov, pripravili ste seba, strávili ste veľa času na tým, veľa trpezlivosti a našli ste tú odvahu zúčastniť sa majstrovstiev Slovenskej republiky. Zaslúžite si pohár každý jeden z vás. Ešte poďakovať všetkým ľuďom, ktorí za toto môžu, čiže v prvom rade
ďakujeme Zväzu športovej kinológie a Slovenskej únii chovateľov nemeckých ovčiakov, že sa mohli usporiadať majstrovstvá Slovenskej republiky. Sme vďační, že to mohlo byť práve v našom klube, že sme mohli byť organizátori. Verte, že sme robili všetko preto, aby to tu bolo čo najlepšie pripravené, aby to malo čo najlepší priebeh. Nemôžeme zabudnúť poďakovať všetkým členom nášho klubu Zväzu športu, teda nášho klubu športovej kinológie kinologického v Tekovskej Breznici. Veľký potlesk! Takže to bolo posledné pre nás v našom klube. Vieme, že také najväčšie poďakovanie nášmu predsedovi Jožkovi, ktorý strávil pri tom určite spústu času, zorganizoval veľa vecí. My sme mu pomáhali, ako sme vedeli, ale on je tá hlava, ktorá to tu všetko riadi. My sme len také jeho rúčky predĺžené. Ale taký je už šport. Niekedy sme hore na tej bedni, niekedy nie. Ale ešte raz vám všetkým veľká vďaka a ešte raz veľký potlesk pre všetkých účastníkov.